17.10. tohto roku bolo prijaté oznámenie o nezvestnosti Tomáša Popiaka. Následne bolo vyhlásené pátranie po tomto mužovi a okamžite boli vykonávané previerky. Nezvestného 33-ročného Tomáša rodina naposledy videla vo štvrtok 17. októbra na poludnie pred odchodom do práce. Odvtedy sa neozval. Jeho auto sa našlo ešte vo štvrtok popoludní odparkované neďaleko futbalového štadióna v Bardejove. Policajti okresného riaditeľstva policajného zboru v Bardejove v súčinnosti s hasičským a záchranným zborom, dobrovoľnými hasičmi, pátracím tímom Východ a rodinnými príslušníkmi sa pustili do pátrania. Piatok 18.10. na žiadosť rodiny sme vyrazili do terénu, kde bolo nájdené auto nezvestného a prepatrávala sa širšia časť okolia okolo vozidla. Zalesnená. Pátranie skončilo neúspešne, následne sa v ňom pokračovalo v sobotu. Po získaní nových informácií sme sa presunuli smerom k Hati. To bolo tiež negatívne a v nedeľu sme po obede pokračovali smerom na obec Mokrolu a okolie obce. Počas raňajších hodín sa zapojilo do pátrania okolo 200 ľudí a po obede sme pokračovali my smerom na obec Mokrolu. Prehľadávalo sa aj okolie chatiek a opustených budov, okolité lesy i vodné toky. Pri pátraní boli použité drony s termokamerou, ale aj štvorkolky. Okrem spomenutých opatrení bola vykonaná lokalizácia mobilného telefónu nezvestného muža, ako aj rôzne previerky na základe informácií od občanov, ktorí reagujú na oznam o nezvestnosti uverejnený na sociálnej sieti. Všetky doposiaľ vykonané úkony zamerané na vypátranie nezvestného boli neúspešné. Ako uviedol Marcel Gruska, pátrací tým Východ ostáva naďalej v pohotovosti. Snažíme sa získať nejaké novšie informácie, kde osoba mohla smerovať a podľa tých informácií sa budú určovať ďalšie mesta, ktoré sa budú prepatrávať. Ďalší postup v pátraní závisí od získaní novších informácií a na základe nich sa stanoví ďalší postup. Ak by niekto mal záujem zapojiť sa do pátrania, ak bude vyhlásené cez víkend, je tu taká možnosť. Ak niekto sa chce pridať k pátraniu a chce nám pomôcť pri pátraní, tak kľudne nás môže kontaktovať cez našu facebookovú stránku alebo telefonicky.